Dziecko. Madam, smiem prosić? Nie. Tak, dziecko chodzi. Nie. Tak, dziecko chodzi. Tak, mnie chodzi. Nie. Tak, mnie chodzi. Rodí môj. Tak, mnie chodzi. Všetko najlepšie tvojim meninám. Veľa zdravia, Božieho požehnania, pokoja, lásky. Żeby sa ti v živote darilo. No, ďakujem, starku Kašku. No. Ježiši. No, tá starka. Si zás robíte starosti. No. Ďakujem pekne. No. No, ďakujem. Ďakujem. No. A oslavenci neprišli. Hej, a to nevravili, že teraz... Že čo? Nedostali oni, znáš toto? Hej. Hej, to čo? No. Aj bajore, nechce sa ti? Nie? Jak sa ti fajne leží. Dobre, mekučko. I mekučko, teplúčko. Čak. Hej, no, idem ťa veľa chváliť. Čak. Hej, ale nie, ty nejdeš plačkať. Ta spala? Tam spala? No, trošku. Aj spala, aj nie. Aj spala, nespala. Tak, potom sa v noci vyspala. A ja vám nebudem na veky spať. Hej, aj vo dne, aj v noci. No? Hej. Čo? Tyňa, Haško. Čuž robíš? Fuj to. Nenadávaj to do praca. Len hodinu. Tento potok aj s tebou. Čo hovoríš? Martin. Víka, čo to je? Deti nevyhajú. Dedy tu mají tento malé laby. Lávky malé. Jak to nám adľajú všetci. To chcem navrotiť. Zase je na to malé. Čo? Čo to má na prste? Neviem, špinavú mluvú, čo je to malé. Čo? Čo predýchuješ už? No? Tak. No, drž si. Katko, jak ti v bruchu škurka. Tu mne? Hej. Vycítila som. No, ja som slyšel. Nie. Lačná som, nie. Nie, nahrávaj to furt obraz, mi to neví. Nevšímaj si ma. Au! Martin, vypadni. Počul si? Au! Čo mu robíš? Čo, tak mi to vadí. Čo ti má čo vadiť? Tak vadí mi to. Prestaň. Tam si dieťa kúkaj. Hodí telefón a hodí ho do koša. No jasno. Ešte na to malý pán, aby si také veci robil. Dudu? Chceme Dudu? Chceš Dudu? Chceš Dudu? No?
Nie to zhaňať paganom. Keď môžem to udělat. Pozri, že ide máš hodí. Hodí podpúšovať. Hej, máš podpúšovať. Podpúšovať. Ебайте, есть с кем теплополивка. Vadí. Správej sa. Čo? Správej sa. Že máte to. Teraz ideme jesť. Эти шляпки. No môžete, bo ma nohy bolia. Не, они tu, а ноги выставаем. Dobre, takže obu tam by si bola. My sme na tom spravíme čo? No co je tak udać? Ideme, nechoď sem. Zbijesz o taszak, to będzie robić maminkę źle. Au. Polievočku? Chycisz ho za nos, to ma najraczej. Nerob, poď ti strelím. Zarosty. Polievočka fajná. Nie chcę, kiedy mnie oceniamy. Čašku to nemáš, že daj vývar do fľašky? Mam. To daj vývar do fľašky. Повтягивай. A môžu už vývar? No ale čo by nemohol vývar? Môže. Zdarzy. Hej? No, może. Čo nie dawać? Ебай гумни. Raczy se. Pod Z wywaru muszę No. pomiksować do Mamina mamyku, idzie a babka. tak dalej. Hej. Chod na tą stronę, Gdzie? się zwyknuta turba. No, bardzo. Ага. No, no. To ci dam na bok. Ideme, gdje? Na Sunivečko ideme, je, na prechádzku. Hej, ideme na leto. Tak. Na leto pôjdeme, hej. Budeš aj so Starkým, bo ti sľuboval. Starky ti sľuboval, už pôjdeme, hej, keď vyrostneš. No, tak ťa vezme do auta, a tak pôjdete, hej. Hej, a doma je. Oj, tak so veď, oj. Včera išiel, no. Išiel veď na víkend. Do doma, ja? A povedal, že týždeň neuvidel Laurinku, tak neviem čo. Oj, išiel oslavovať tam. Máte, čo meniny mal. Táto išiel oslavovať, je tam a vieš, čo. Hej, ja, tak. No, moja zlata, moja zlata. Jej, ona mi bola v kosteliku. No. Pozri, jak sa pekne pozierala. To je. Čo ti to robí? Ten striko ti čo robí? Čo? Natáčajú. No, No, video robiť s malou bobulkou. Lavrinkou našou krásnou. Jej, Bože môj dobrý. Hej, dobrá polivka. Fajna. Hej? Ješ, masna veľmi, ale Dobra. chuťovi dobrá. Aha. No. Co je? No. Spuntiku, Mariczki.